večer. Chcel by som vás privítať na v poradí 7. stretnutí v rámci Stiffy Filozofia, projektu, s ktorým sme pred rokom začali v týchto miestach s témou v tom čase analýzy, filozofické analýzy seriálu Westworld, a postupne sme sa venovali v priebehu celého roka rôznym témam, ktoré primárne súvisia s projektom, ktorý máme na našej katedre filozofie, aplikované filozofie Univerzity svätého Cyrila Metoda. Je to projekt Analýza multidimenzionálnej podoby trans- a posthumanizmu. Stretávali sme sa pri rôznych témach s rôznymi diskutujúcimi, ale jeden je mimoriadne zaujímavý a jedna téma je mimoriadne zaujímavá, a to téma práve génových terapií, génových manipulácií, toho, čo sa aktuálne práve v tejto oblasti deje a ako na to reaguje nielen vedecká obec genetická, ale aj vedecká obec filozofická, aký to môže mať dopad aj na budúcnosť našej spoločnosti. Som preto veľmi rád, že opäť sa tu stretávame a môžeme si vypočuť prednášku a zároveň diskutovať s profesorom Petrom Sikorom, ktorého tu vítam a ktorý je aj hlavným garantom nášho grantu. Dnešná téma je zameraná na liečenie génov o génovej terapii. A čo sa pod týmto názvom skrýva a ako to súvisí s bioetikou a filozofiou, o tom sa niečo dozvieme v nasledujúcich minútach a dúfam, že aj vaše otázky posunú túto tému, záujem o túto tému a možné odpovede na veľmi komplikované otázky o krok dopredu. Takže nech sa páči, pán profesor, váš je čas a vaša prednáška. Ďakujem vám pekne za pozvanie a aj za tú príležitosť, ktorú nám poskytuje Malý Berlín prezentovať, nejaké popularizovať ten náš výskum v rámci projektu APVV, ktorý je v podstate našim pokusom uchopiť ten problém alebo zareagovať na tú skutočnosť, že veda, biológia vyvinula v nedávnej dobe nástroje, ktorými dokáže a v blízkej budúcnosti ešte len sa ukáže, aké významné, dokáže veľmi precízne, veľmi jemne zasahovať do genetickej informácie. A to nie len samozrejme rastlín, zvierat, baktérií, ale aj ľudí. A my sa snažíme v tom našom projekte tento fenomén, to, s čím veda prišla, tieto nástroje, reflektovať ako z hľadiska etického, bioetického, tak aj z hľadiska kultúrno-sociálneho až umeleckého. To znamená, že máme v projekte aj ľudí, ktorí skúmajú problematiku editovania génov alebo zasahovania do genetickej informácie, povedzme analýzou diel science fiction. Lebo v mnohom vedci podcenili možno tú tému a naopak umelci možno precenili, ale každopádne umelci sú skôr takým lakmusovým papierikom, nie sú tak zviazaní fakticitou ako vedci a ich fantázia sa môže oveľa voľnejšie pohybovať, čo niekedy vedci teda sú na to potom alergicky, čo tam na tom plátne vidia, aké nezmysly. Na druhej strane, ale ak sa nebudú vytýkať umelcom, že preháňajú v niektorých teda technických detailoch alebo a všimnú si skôr tú myšlienku, to posolstvo, ten povedzme pocit tých umelcov, čo sa môže diať, tak je to podľa nás ako veľmi inšpiratívne aj pre samotných vedcov. Takže o tomto je ten náš projekt a my to ešte sa aj viacerí moji kolegovia už mnohí vystúpili tu a určite ešte v budúcnosti v rámci tohto nášho seriálu Sci-fi filozofia
vystúpia. Dnes, ja už som to pred rokom hovoril, to bola tá reakcia vlastne na tie čínske pokusy prvých geneticky zeditovaných detí. Dnes sa tiež k tomuto ako problému vrátim, ale chcem skôr zasadiť tú problematiku editovania ľudského genómu do akejsi terapeutickej dimenzie, ktorá nie je taká atraktívna možno pre tých tvorcov science fictionov, ale ktorá pravdepodobne svojimi dôsledkami v budúcnosti bude mať veľký význam v spôsobe, ako budú ľudia liečení. Takže to bude hlavná téma tejto prednášky. A to je vlastne ten názov. Hej. Liečenie genov, ale mohol by som tiež napísať aspoň pred pár rokmi, že liečenie génmi. Pretože gény sú tu jednak predmetom tej liečby, ale aj nástrojom tej liečby. Takže mohol by som tú prednášku kľudne nazvať aj liečenie génov, prostredníctvom génov, alebo tak sa hrať s týmto. No. Za chvíľku vysvetlím, čo mám na mysli. Najprv, lebo prepáčte biológovia, ale budem musieť prispôsobiť teda nebiológom túto prednášku, a tak, aby bola zrozumiteľná teda aj ľuďom, ktorí možno aj nematurovali z biológie, možno už aj zabudli, z čoho maturovali. Genetická informácia je zapísaná v molekule DNA, v tom slede tých štyroch genetických písmen genetickej abecedy. A z DNA sa ona prepisuje do RNA, to už jednovláknová, a podľa RNA sa vlastne vytvára proteín, zase sekvencia, tiež lineárna sekvencia aminokyselín. A tie proteíny sú vlastne to, čo ten život, čím je život realizovaný. Tie proteíny sú takým kľúčom k pochopeniu toho, ako naše tela sú tvorené bielkovinami, nie len bielkovinami, ale hlavne bielkovinami. A hlavne všetky biochemické reakcie, všetky pochody, ktoré sa odohrávajú v bunkách alebo aj v medzibunkovom priestore, sa realizujú prostredníctvom enzýmov, a enzymy sú bielkoviny. To znamená, že keď niečo sa pokazí v tomto toku informácií, povedzme, poškodí sa tá DNA, to jedno písmenko sa tam zamení, stane sa určitý preklep v tej sekvencii, tak sa to prepíše do tej RNA už s tou chybou a podľa tej chyby sa potom syntetizuje aj tá molekula bielkoviny a výsledkom môže byť buď, že tá molekula sa nasyntetizuje, ale má iné vlastnosti, iná sa stočí v priestore, pretože výsledkom jedného preklepu jedného písmenka sa môže zmeniť jedna aminokyselina v tej bielkovine za inú aminokyselinu a to môže spôsobiť, že celá tá obrovská molekula sa začne správať ináč a nebude fungovať tak, ako by mala. A toto je vlastne podstata genetických ochorení. Zjednodušenie. Že sa prejaví nejaký preklep. Tie zmeny môžu byť väčšie, nemusí ísť len o preklep, môže ísť aj o... To sú také tie bodové mutácie, ale vyskytujú sa veľmi často. Môže tam ísť aj o vynechanie celého textu v tej DNA informácii, alebo zduplikovanie, alebo prevrátenie textu. Skrátka, s tým textom sa môže diať všeličo. A niekedy tá cesta nejde až k bielkovinám, zastaví sa povedzme na úrovni molekuly RNA, tiež to nemusí ísť až k tým enzymom alebo štrukturálnym bielkovinám, môže to ísť len do podoby akýchsi regulačných bielkovin, tie sú strašne dôležité, regulujú povedzme, ako sa prepisuje tá genetická informácia, či sa vôbec prepisuje, ako intenzívne sa prepisuje,
kde sa prepisuje, v ktorom čase to časovanie napríklad samotné môže rozhodovať o určitých deformáciách embryonálnych, povedzme, alebo vývojových. Len púhe zlé načasovanie, že sa spustí určitý proces, nie presne vtedy, keď sa má spustiť. A to všetko niekde, keby sme sledovali ten reťazec kauzálnych príčin, má svoj počiatok, tú prvotnú príčinu v zmenách, v tých preklepoch v DNA, genetickej informácie. Taký príklad, jak tie zmeny môžu byť ďaleko siahle. Toto je známe genetické ochorenie, ktoré spôsobuje vlastne červené krvinky, krvné farbivo, beta-hemoglobín, tie molekuly, ktoré vytvárajú červené krvinky. Keď dojde v tej molekule beta-hemoglobín, tam reťazci, ktorý má 146, ak si dobre pamätám, tak nie, 146 aminokyselín, to znamená krát 3, toľko písmenok DNA, to kóduje. A stačí, že je tam jedno jediné písmenko prehodené a stane sa tam vpravo, že na tej šiestej pozícii od začiatku toho reťazca sa zmení jedna aminokyselina na inú a výsledkom je, že už červené krvinky nemajú ten známy diskovitý alebo ak chcete donato, jak, hej, ten tvar toho donatu, tej šišky, ale taký kosáčikový. A to spôsobuje, že upchávajú kapiláry, povedzme, že neprúdi tá krv poriadne, jak má do orgánov, neprekysličujú sa orgány. A vľavo vidíte potom, že koľko rôznych negatívnych fyziologických prejavov v dôsledku toho vzniká. Hej. Lebo samozrejme, keď sa neprekevrujú orgány v poriadku, tak samozrejme tomu vedie. A záleží samozrejme od vyspelosti, tej zdravotníckej starostlivosti, ale táto choroba sa, táto dedičné ochorenie sa vyskytuje predovšetkým v rovníkovej Afrike, v takých krajinách ako Nigéria. A kým mnohé tie genetické ochorenia sú veľmi vzácne, pretože tie genetické ochorenia vznikajú v dôsledku náhodných mutácií a frekvencia tých náhodných mutácií je pomerne nízka. Takže mnohé tie genetické ochorenia sa vyskytujú povedzme v rodinách niektorých, to v dôsledku dedičnosti sa vyskytujú hojnejšie, ale v celkovej populácii sa vyskytujú veľmi zriedkavo. A príklady takéto kosačikovej anémie sú práve, to je jeden špeciálny príklad, je v každej učebnici evolučnej biológie, je výnimkou, pretože on sa vyskytuje veľmi hojne, toto genetické ochorenie. A to kvôli tomu, že on dáva, nechcem teraz tú celú mendelovskú genetiku, som sa zaprisahával, že nebudem technicky a nebudem hovoriť veľa faktov. Skrátka, gény máme od mami aj od oca. Čiže každý gén máme v dvoch verziách, tie sa môžu jemne líšiť, ale každopádne máme tú genetickú informáciu duplikovanú. V prípade tejto kosačikovej anémie, ak zdedíte poškodený gén len od jedného rodiča, tak tie krvinky si zachovajú normálny vzhľad a skoro zdánlivo fungujú, ako by sa nič nestalo. Tí ľudia nemajú tie príznaky tej anémie, netrpia na všetky tie príznaky, ktoré sú tam. A dokonca v tej rovníkovej Afrike alebo v lokalitách, kde sa vyskytuje malária, im to dáva výhodu, pretože nie je celkom jasné úplne prečo, ale vyzerá to tak, že tie komáre
ktoré prenášajú maláriu. Ten parazit, ktorý ten komár prenáša, ktorý spôsobuje to plazmodium, tú maláriu, nemá rád tie krvinky, ktoré majú jeden z tých dvoch génov poškodený. A tak títo ľudia sú vlastne v dôsledku tejto mutácie imunní voči malárii. To znamená, že oni prenášajú ten gén do ďalších generácií. Ak sa stretnú dvaja takýto prenášači, zdánlivo zdraví, tak je 25% na pravdepodobnosť, a to je ten Mendelov zákon, že vznikne jeden homozygot. To, homozygot recesívny, to znamená homozygot, ktorý bude mať oba gény poškodené. A to je prípad tej kosačikovej anémie. V tej Afrike, povedzme v Nigerii, sa ročne narodí okolo 150 tisíc detí z takého. 150 tisíc, to je veľká krajina, najväčšia africká krajina. 150 tisíc detí a z nich 95% umrie do 5. roku života. Tá choroba je veľmi bolestivá. Ja som, neviem, roky som to bral len ako taký príklad evolúcie a samozrejme som si uvedomal tie zdravotné problémy, ale nikdy som nevedela, že to je dávna, že ona je veľmi bolestivá. To je strašná bolesť. Teraz si predstavte, že deti, ktoré sa narodia v tých podmienkach, vo vyspelejších krajinách, kde môžu dávať transfúziu, sú všelijaké symptomatické liečby, takže udržujú, tak sa dožívajú tí ľudia vyššieho veku, povedzme aj puberty, alebo povedzme aj vyššieho veku, povedzme dospelého veku, trpia samozrejme. Je to bolestivé stále a všelijako to sa pláta všelijakými symptomatickými liečbami. Majú dokonca deti, že prenesú ten gen do ďalšej generácie. A neexistuje dnes, a ja budem hovoriť, liečba na toto chorobu. Okrem tej genovej liečby. Sú testy teraz genovej liečby, kosačíka anémia, o tom budem hovoriť za chvíľu. Len chcem povedať, že kým mnohé tie dedičné choroby, odhaduje sa teraz, že asi 10 tisíc tých dedičných ochorení, ktoré sú tzv. Single gene, to znamená, že je poškodený len jeden gén, lebo mnohé genetické ochorenia kóduje viacej génov, napríklad také tie, čo sa vyskytujú hojne, ako civilizačné choroby. My vieme, že mnohé choroby vrátane obezity, povedzme, sú multigénovo ako determinujú. Samozrejme prostredie, značná úloha a potom ešte aj genetické faktory, ale nie je to otázka jedného génu, jednej mutácie. Ale tam, kde sa predpokladá, že jedna mutácia alebo sa identifikovala, osekvenovala sa, našiel sa tam tá línia medzi tou mutáciou až po ten fyziologický prejav, patofyziológia, tak takých je zhruba 10 tisíc zatiaľ známych. Ja si pamätám, pred rokmi to bolo 1000, potom 2000, nedávno 6000 a už hovoria všetci o 10 tisíc takýchto chorobí. To je veľké množstvo ochorení. O genovej terapii sa hovorí v poslednej dobe intenzívne práve spojení s tou novou technológiou editovania génov a CRISPRom, ale samotná koncepcia genovej terapie je oveľa, oveľa staršia, dobrých 30 rokov dozadu. Vznikla vlastne vtedy, veľmi, veľmi skoro potom, ako sa objavil, identifikoval genetický kód v 60. rokoch. Polský biolog žijúci teda v Amerike, Václav Šibalský, profesor Krajčovič, asi to meno bude ešte si pamätať. My staršia generácia si to meno ešte pamätáme, už mladým biologom to nič nehovorí. Pravdepodobne Václav Šibalský bol prvý, ktorý, keď sa stopuje, že kto prvý použil ten termín génová terapia, tak zdá sa, že on ho použil, tuším, bol vtedy na Rockefellerovej univerzite, na seminároch so študentami
v 60. rokoch skrátka. Nikto nevie presne, lebo ešte nebola žiadna publikácia. A potom ľudia, ktorí prišli, ako je, povedzme Joshua Lederberg, nositeľ Nobelovej ceny, ktorý objavil tzv. Sexuálny život baktérií, prenos génov medzi baktériami, tak tí začali špekulovať o možnosti, že raz človek bude schopný liečiť tieto mutácie, ktoré spomínam, tieto genetické ochorenia. A to tým spôsobom, že neuvažovali tak, jak my dnes uvažujeme, že keď je tam tá mutácia, my ju opravíme. Nie, to bolo nepredstaviteľné v tých rokoch. Ale že tak, ako je to v tom prípade tej kosačikovej anémie, že máte ten heterozygot, že má jeden poškodený gen od jedného rodiča, ale druhý zdravý od druhého rodiča. Takže v tej bunke, do tej bunky sa vnesie ten zdravý gen zvonku a ten preberie tú funkciu. Ten začne produkovať, ten poškodený gen na tom chromozome ostane, neprodukuje správnu bielkovinu alebo neprodukuje bielkovinu vôbec, ktorú má ten enzym. Ale vy mu tam vnesiete pomocou vírusu napríklad alebo plazmidu zdravý gen. A ten zdravý gen tam bude fungovať a bude vyrábať tú zdravú, ako si zdvojíte ten, tú genetickú výbavu. Čiže to boli prvé úvahy o génovej terapii v tých 60. rokoch, začiatkom 70. rokov. Taká kľúčová práca. Toto je pravdepodobne prvá písomná práca z roku 1972, kde sa publikovalo tá koncepcia genovej terapie sa prvýkrát publikovala. Na tom obrázku, možno vidíte, tu je na tom obrázku ukázané, to je bunka, tam možno by som mal, neviem, ten kábel sa tam asi nedostanem. Skúsim to bez mikrofónu trochu vysvetliť. Budem kričať, neviem, či ma počujete, ale tu je tá predstava. Toto je bunka, toto je bunkové jadro, tu je DNA. A teraz, tuto je ten vonkajší gen, ktorý tam vnesiete. A buď bola predstava, že niekedy to bunky robia, hovorí sa tomu transformácia, že čistú DNA tá bunka rezorbuje a dostane sa dovnútra. A ona potom musí ale doputovať do jadra a tam sa nejako integrovať alebo niečo robiť, lebo v tej bunke to mimo by sa rozložila tá DNA, tam ona nemôže nejako existovať. Alebo pomocou vírusu, takzvaný vektor, ale môže to byť aj plazmid, sú dokonca vírusy, ktoré dokážu ísť do bunky a v bunke sa dostať do jadra a dokonca v jadre sa inkorporovať do chromozomu, toto je chromozom. To znamená, že keď vy taký dobrý gén, zdravý gén, zavesíte za taký vírus, tak ten vírus vám ho pekne krásne dopraví až do toho chromozomu. Má to len jeden háčik, povedzme, tie prvé pokusy sa robili s vírusom HIV. No, viete, to nie je úplne... HIV vírus je práve taký vírus, ktorý vlezie do bunky, a cytoplazmy sa dostane do jadra a v jadre sa je schopný zaintegrovať do chromozomu a stať sa súčasťou toho chromozomu. Takže vy potrebujete takýto vírus zbaviť tých génov, ktoré spôsobujú AIDS, aby sa tam nemnožil. Hej? Čiže zachováte tie gény, ktoré mu umožňujú dostať sa až k tomu chromozomu a inkorporovať sa a zavesíte za ňo ten zdravý gén. Čiže takto začali prvé pokusy s genovou terapiou. S takzvanou somatickou genovou terapiou, a to je dôležité povedať, že keď liečime gény, to neznamená ešte, že všetko sa, keď zasiahneme u ľudí, alebo aj u zvierat, alebo rastlín gény a zmeníme ich, to ešte neznamená, že je to automaticky dedičné. Môžeme zasiahnuť gény v tzv. Somatických bunkách. To sú všetky bunky tela s výnimkou pohlavných buniek.
Pokiaľ nezmeníte DNA v pohlavných bunkách, alebo v bunkách, ktoré vyrábajú pohlavné bunky, čiže v kmeňových bunkách, ktoré vyrábajú spermie a vajíčka, tak všetky vaše genetické zásahy zostávajú viazané na to telo. Vy opravíte gény v jednotlivých bunkách tela, ale tie pohlavné bunky majú stále tú mutáciu. Čiže vy môžete vyliečiť pacienta génovou terapiou napríklad tým, že mu tam vnesiete zdravý gén pomocou vírusu. Toho pacienta vyliečite, ale jeho potomkovia budú zase mať to genetické ochorenie a musíte ich znova takto liečiť. Tá somatická genová terapia, preto sa hovorí somatická, alebo somatické bunky versus pohlavné bunky, alebo línia pohlavných buniek, alebo zárodočné bunky sa hovorí. Sú dve stratégie. Jedna je taká, a to sa hlavne týka stratégie liečby, ktoré využívajú kmeňové bunky kostnej drene. V kostnej drene sú kmeňové bunky krvotvorby, krvných buniek. A tak, ako je možné dnes robiť transplantáciu kostnej drene, vy môžete vybrať z tej kostnej drene tie kmeňové bunky do Petriho misky, to je ten vrchný obrázok. Tam na tých Petriho miskách sú kmeňové bunky. Do tých kmeňových buniek vnesiete ten správny gen. Alebo dneska v modernej dobe už máte tie nástroje editovania génov, čiže tam môžete použiť CRISPR, povedzme, a opraviť ten preklep. A takto opravenú DNA v kmeňovej bunke zase inikujete do kostnej dreni. Samozrejme, tie staré kmeňové bunky musíte vyzabíjať. Čiže tam dáte nejaké cytostatika, nejaké látky, ktoré sa používajú na liečbu rakoviny. Alebo tak. A vy, čiže nie je to triviálna liečba, samozrejme pacient. Nie je to žiadna zábava pre pacienta. No ale mnohé. Dneska už vlastne príklady takých somatických genových terapií už je viac ako 2000 experimentov. Z toho dobrá polovička je už tzv. Klinické experimenty prvej a pol druhej fázy. Čiže druhá väčšina je úspešných. Potom je druhá stratégia, to je na tom obrázku dole, že injekciou priamo do tela inikujete nejaký ten zdravý gén nejakej forme, či už s vektorom, alebo voľný DNA, alebo v nejakých nanočasticiach, alebo veda sa má o seba, jak to dopraviť. A ten gén, a to je zaujímavé, si nájde svoje miesto. To nájde, doputuje do tej bunky. No ale to je oveľa, by som povedal, menej úspešná stratégia, než tá prvá, že jedno je ceste Petriho misky. A ako som povedal, To základné rozdelenie je tých buniek na dva druhy buniek. Všetky bunky tela sú teda buď tie somatické, alebo tie pohlavné, tie germline. Tie modré guličky, to sú tie pohlavné. Ako náhle zigota vznikne spojenie dvoch pohlavných buniek, zigota sa delí, tam P1, vznikajú ďalšie pohlavné bunky sa spoja, vznikne zigota a z každej tej zigoty vznikajú tie červené guličky a tie sa ďalej množia a to sú vlastne tie somatické bunky. A medzi nimi je línia, dôležitá línia, za chvíľu poviem aj z etického hľadiska, nie z tohto biologického. Keď zmeníte gény v tých modrých guličkách, tak to sú tie zmeny, ktoré prechádzajú z generácie na generáciu. Čiže to je genová terapia tých pohlavných buniek alebo zárodočných buniek. A to je to, čo urobil ten Číňan, o ktorom ešte budem hovoriť pred rokom. A potom je tá somatická genová terapia. To sú tie zásahy do tých červených guličiek. To sú bunky jednotlivých orgánov, napríklad tých krvných buniek. Imunitný systém takto môžete opravovať, hej, to boli jedni z prvých pokusov, keď tie známe bublinové deti, hej, bublinoví chlapci,
to je poškodenie, ktoré spôsobuje, že vám úplne nefunguje vôbec imunitný systém, takže akákoľvek banálna infekcia vás môže zabiť, takže boli izolované. Hej, a u nich sa, to boli jedni z prvých pokusov, kde sa tá genová terapia, tam je mutácia určite poškodenie genetickej informácie a celý tá kaskáda imunitná nefunguje, nespúšťa sa. A to sú tie prvé pokusy, ktoré sa diali s tou genovou terapiou, to je tie samé o sebe zaujímavé. Tá koncepcia, ako som hovoril, začala koncom 60. rokov sa rodiť. V 72. bol prvý Science publikovaný ten článok o tom. No a potom prišla vlastne etapa, že kto to prvý urobí. Čo si podobné ako teraz tým CRISPRom sa odohralo. Sice, že jeden americký vedec, Martin Klein, na Stanfordovej univerzite, okrem iného bol to doktorant u nositeľa Nobelovej ceny, ktorý Nirenberga, ktorý skúmali a podielal sa pri bádaní, odhalovaní genetického kódu, si v istom zmysle povedal, že no ja to vyskúšam na iných pacientoch. Išlo tiež jedno ochorenie krvi, iné než je tá kosačiková anémia podobné, betotalasémiu. Vniesol do kostnej drene, to už neviem presne, čo tam DNA, ribozomálnu DNA, už neviem presne tie detaily, no ale urobil to, a to je najväčší prúšvih, urobil to bez toho, aby sa kohokoľvek na to pýtal. Už vtedy existovali etické komisie, a on potreboval povolenie od etickej komisie, aby takýto pokus mohol urobiť. Dokonca varovali, alebo už viacerí tam vystrkovali ako signály, že chcú už urobiť nejaký takýto genoterapeutický pokus. Napriek tomu, že ho varovali, tak on ho urobil. Tá publikácia nikdy nevyšla, takže on tvrdil, že pol roka tam tým pacientom pomohlo, ale to nikto nevie potvrdiť, výsledky neboli a jeho, myslím, z univerzity hneď aj vyhodili za to a tak ďalej. Podobne teraz, keď pred rokom teda ten Číňan urobil ten pokus, tak síce on to dal urobiť, akože on to dal ako etickej komisii, ale nie univerzitnej, okrem iného, ale takej komisii na súkromnej klinike. Táto tam, to je predmetom teraz veľkých debát, o čom vlastne tam tá etická komisia rozhodovala. Akože od nich mal súhlas a potom urobil tie ešte pokusy, ale nesedí to eticky. Ale tiež tá obrovská snaha byť prvým. Kým tamten urobil vlastne prvý, ale mal snahu byť pionierom, urobiť prvú génovú terapiu somatickú, tak ten Číňan chcel byť prvým, ktorý urobí tú génovú terapiu na pohlavných bunkách. On opravil pomocou CRISPR mutáciu, urobil teda voviedol mutáciu, to ešte sa k tomu vrátim, v zygote. Trvalo 9 rokov, to sa stalo 1980, ten doktor Klein. A potom etickou komisiou schválený prvý pokus sa uskutočnil prvá genová terapia, urobil French Andersen na Kalifornská univerzita, alebo jaká. To bolo schválený pokus etickou komisiou. A aj sa prezýva, ako som hovorí, otec genovej terapie. On aj napísal spolu s jedným bioetikom také prvé práce o etike týchto genových terapií. Ako som povedal, je viac ako 2000 tých pokusov už dnes, tých terapií. Rôzne choroby sa tým už vyskúšali. Je zaujímavé, že väčšina tých genových terapií sa používa na liečbu rakoviny a nejde vlastne o genovú terapiu v tom smysle, ako som ju to popisoval, ale ide o úpravu genetickú úpravu imunitných buniek tak, aby tie imunitné bunky sa im pozmenia receptory a zavesia sa tam, povedzme,
kancerostatika alebo nejaké látky zabíjajúce rakovinové bunky. A tie imunitné bunky alebo rakovinové bunky sú veľké potvory, viete, vedia sa maskovať. Takže toto je také, pripomína to tak trošku súboj medzi ponorkami a tak. Oni sa pomocou tých manipulácií génov sa upravia vlastne tie receptory na tých zabíjajúcich imunitných bunkách, ktoré likvidujú, aby sa nasmerovali na rakovinové bunky a likvidovali len tie rakovinové bunky a nie iné bunky, aby išli po tých antigénoch, ktoré sú charakteristické pre rakovinové bunky. A to dnes tvorí, vidíte, viacej, to je to žlté v tom grafe, viacej ako 50% tzv. Génovej terapie. No ale potom sú tam rôzne iné formy, ktoré sa tým liečia. Často sú to tie ochorenia krvi a hlavne kvôli tomu, že sa dá urobiť tá transplantácia kostnej drene. To všetko sa, no a ešte čo sa týka, ako sa to, kde sa to vlastne robí, tak zase cez 50% je to v Spojených štátoch, potom na druhom mieste v Amerike, v Európe a potom vidíte už veľmi málo v ostatných krajinách. Oficiálne už niektoré tie, to je tiež aj zaujímavá terminológia, či sa to má volať terapia alebo biologický liek. Lebo tieto, toto je na jednej strane liečba, ale my zároveň môžeme to považovať aj za formu lieku. Z toho hovorí biologický liek. Čiže, preto som hovoril, že gén môže byť nielen liečený, ale môže byť aj tým liekom. Tie gény vlastne môžu, môžeme považovať za formu, špeciálnu formu lieku. Monoklonálne protilátky, ale nechcem hovoriť tu zavádzať veľa tých termínov, čo si podobné, ako že sa dizajnujú špeciálne protilátky, ktoré idú po špeciálnych antigénoch, bunkách, tie sa považujú za biologické lieky. No ale CRISPR v 2012 sa vlastne objavili nové nástroje na manipulovanie DNA, to je skrátka CRISPR, ktoré pracujú ako nožničky, alebo sa pripodobňuje, sa tomu hovorí editovanie génov, alebo sa pripodobňuje tá genetická informácia nejaký štvorpísmenkový text, teda text zo štyroch typov písmen a teraz tak ako vo Word procesore vy s tým môžete manipulovať pomocou toho CRISPR. Navyše tá technológia nie je vôbec drahá, nie je vôbec náročná, čím vlastne sa dáva, a to je na samotnú debatu, taký dobrý nástroj pre tých všelijakých biohackerov amatérských biológov a garážových biológov, ktorí chcú v garáži vyrábať všelijaké geneticky zmanipulované organizmy. Čiže je dôležité povedať aj tento aspekt, pretože súčasťou tých otázok týkajúcich sa možného aj zneužitia, povedzme aj na vojenské účely týchto technológií, ale aj na ohrozenie vyplývajúce z toho, že niekto jednoducho amatérským spôsobom manipuloval baktériu a tam z toho, z tej garáži utečie. A môže to mať, nemusí to byť zrovna baktéria, ktorá bude zabíjať ľudí, alebo čo, ale môže ohroziť ekosystém, povedzme. Čiže toto sú všetko aspekty napríklad, ktoré naraz tieto technológie priniesli a o ktorých treba vážne diskutovať a dokonca aj jednať, pretože ľudia nečakajú a ako by som povedal, to editovanie génov je dneska na takej technologickej úrovni tak ľahko dostupné v istom smysle, že nepotrebujete veľké znalosti biológie, aby ste zmiešali určité vodičky, ktoré si kúpite cez internet a vytvoríte nejakú genetickú variantu, z ktorej môže byť, ktoré môže spôsobiť všelijaké nepekné veci.
Nechcem to strašiť, ale na druhej strane si treba uvedomiť, že je to určité bezpečnostné riziko. To neznamená teraz, že všetkých tínejdžerov, ktorí majú záujem niečo puchtiť v garáži, musíme neviem čo podrobiť, neviem akým kontrolám. Navyše kontrolovanie takéto garážovej biológie je veľmi ťažké. Čiže to sú napríklad problémy, ktoré v Spojených štátoch intenzívne riešia, lebo tam biohackerstvo a do-it-yourself biology je značne rozvinutá. Čo sa týka využitia týchto CRISPR technológií, editovania génov, tak samozrejme tie staré, také primitívne, nie veľmi spoľahlivé, časovo veľmi náročné nástroje klasického génového inžinierstva, že restrikčnými enzymami rozstriháte, izolujete, ligázami pospájate, kde hra je náhoda, je najväčší faktor, že sa vám to dobre poskladá. Takže to skúšate dovtedy, kým sa vám to neposkladá, jak má. Tam všade naraz tie moderné technológie, CRISPR, editovania génov, to všetko zjednodušujú, zefektívňujú a dokonca robia bezpečnejším, paradoxne, pretože to môžete presnejšie nasmerovať v tej DNA, čo sa zasiahne. Treba tiež povedať, že tie technológie stále nie sú dostatočne bezpečné, ako by sme chceli. To znamená, že oni idú presne po určitých sekvenciách, že tak ako v programe dáte kurzor a tuto v texte niečo chcete prepísať, opraviť, len ten kurzor trochu niekedy odbehne inde. No a to môže byť veľký prúšvih, pretože môžete takto zasiahnuť niečo v DNA, čo je veľmi dôležité. Môžete takto oživiť onkogén a namiesto terapie vlastne vyvoláte rakovinu a navyše dedičnú, ak to robíte na pohlavných bunkách. Čiže to sú stále veľmi ešte vážne otázky, ale dá sa predpokladať, že je to len otázka pomerne krátkeho času, keď sledujeme ten pokrok za posledných 5 rokov, ako sa spresňujú tie technológie, ako sa stávajú stále a stále presnejšie, aké sú rôzne iné nástroje, ako skrínovať a detekovať takéto off-target, sa tomu hovorí, také zásahy do DNA, ktoré nie sú želané alebo nie sú cielené, tak sa dá predpokladať, že tá technológia sa v pomerne rýchlom čase vyvinie na pomerne bezpečnú technológiu, použiteľnú aj v humánnej terapii. A jeden z prvých takých, ako samozrejme tie krvné ochorenia, keďže tým trpí strašne veľa ľudí, aj na betatalasémiu, aj na tú kosačikovú chorobu v Spojených štátoch, okolo 100 000 ľudí na to trpí. To sú vlastne tí prisťahovalci, tí Afroameričania, ktorí si to z tej Afriky, tie gény poškodené priniesli sebou do Ameriky. No a samozrejme, tieto terapie nie sú lacná záležitosť, treba povedať. Dokonca momentálne sú najdrahšou terapiou na trhu. Hej. Nedávno, pred pár mesiacmi, si firma Novartis dala patentovať jeden z takýchto liekov na muskulárnu dystrofiu, jednu z tých foriem muskulárnych dystrofií a odhadovaná dávka jedného lieku je okolo 2 miliónov. Tak to je nemysliteľné, že v Afrike, kde nemajú ani 5 dolárov na rok pomaly na zdravotníctvo, v tých krajinách, kde majú veľa tých pacientov s kosačikovou anémiou, že tam niekto začne liečiť liekmi za 2 milióny. Fakt je ale, že napríklad v Českej republike, pokiaľ som to zachytil, už viem, že už tento rok plánovali niekoľko miliónov, majú zhruba asi na 10 pacientov iného ochorenia, takého genetického, ale práve na takto schválený liek. S tým, že už plánovali, že ten výskyt mnohých tých genetických ochorení, skutočne to nie je veľa tých pacientov v tej populácii. Takže tam napríklad už viem, že v rozpočte je naplánovaných rádovo teda 20 miliónov eur na liečenie zhruba 10 pacientov, plus minus.
Na Slovensku som nezachytil akékoľvek informácie. Tu máme problém, že na akej klinike majú umierajúceho pacienta liečiť, operovať. Z etického hľadiska, od tých 80. rokov, keď sa konštituovali vlastne tie pravidlá, ako používať tú genovú terapiu, tak sa vlastne vytvorili také základné rámce. A síce rozdelenie medzi somatickými a pohlavnými génmi. S tým, že v tých 80. rokoch a vlastne až do nedávna sa všeobecne prijal názor, že len idiot by si trúfol zasahovať do tých pohlavných buniek. Takže kým somatická genová terapia sa rozvíjala a prechádzala klinickými pokusmi, ako som hovoril, tých vyše 2000 pokusov podnes, tak panovalo všeobecné tabu použiť tieto manipulácie i za účelom terapie na pohlavné bunky. Ten dôvod je veľmi prostý, že ukázalo sa, je pár takých prípadov s to somatickou genoterapiou, napríklad vo Francúzsku chceli práve liečiť tých chlapcov, tých bublinových chlapcov, a vyskytli sa tam pacienti, liečili a povedzme, ja viem, z 5 alebo 6 liečených sa u jedného, dvoch objavila leukémia. A keď analyzovali tú DNA, čo sa stalo, tak zistili, že ten vektor s tým zdravým génom, čo tam mal liečiť, skočil v chromozome na miesto, kde aktivoval spiaci onkogén. A dôsledkom toho bola tá leukémia. Takže predstavte si, že niečo také by sa stalo u tých pohlavných buniek, tak máme problém, lebo sme vytvorili novú dedičnú chorobu pre ďalšie generácie. Takže už len čisto z tohto hľadiska bezpečnosti, že keď sa pomýlite v somatickej genovej terapii, tak s tým omylom ten nešťastný pacient zahynie, ale nešíri sa ten omyl ďalej do ďalších generácií u zásahov do pohlavných buniek sa už to prenáša na všetky nasledujúce generácie. Takže len z tohto čisto bezpečnostného dôvodu platilo donedávna absolútne tabu akékoľvek zásahy do pohlavných buniek. Dokonca sú právne dokumenty, etické, jediný bioetický dokument medzinárodný, ktorý je aj právne záväzný. Od tých dokumentov bioetických je veľa, ale majú len odporúčajúci charakter. Ale jedna výnimka existuje, a to je tzv. Oviecky dohovor. Dohovor o ľudských právach a bioetike Rady Európy. Slovensko je signatárom tohto dohovoru. A tam v článku 13 sa píše, že zásahy do DNA, do dedičnej informácie, ktoré by boli ďalej dedine, sú nepriateľné. Slovensko to podpísalo takisto, takže je to pre nás takisto tabu, ani sme sa to rodili. Británia to nepodpísala, Británia je to voľné, Čína to tiež nepodpísala, okrem iného aj preto, že nemá z Európou nič spoločné. Ale povedzme aj Rusko to tiež nie je tým viazaný. Ukrajina to tiež nepodpísala, pokiaľ si dobre spája. Nemci to nepodpísali, ale kvôli tomu, že im sa to zdalo málo reštriktívne. Briti to nepodpísali s tým, že je to príliš reštriktívne a Nemci to nepodpísali s tým, že je to málo reštriktívne. Takže aj v Nemecku, v Nemecku majú iné zákony, ktoré by zakazovali tieto pokusy. Takže to je jedna hranica v tom etickom zákaze, červená línia. A druhá je medzi tzv. Terapiou a vylepšovaním. To je tiež problém, o ktorom sme tu diskutovali. Ja to poviem na príklade, povedzme, rastového hormónu. Rastový hormón, ľudia, ktorí, nie že by sa im vôbec nevytváral, ale nevytvára sa im dostatočné množstvo, povedzme, práve vďaka genovým manipuláciám sa dneska sme schopní vyrábať ľudský hormón v baktériách,
prinesie sa tam gen ľudský do baktérie a vyrábame ho ako pivo, aby som to zjednodušil, tak jeho v dostatočnom množstve, aby sa mohol injekovať. A samozrejme sa začalo používať ako terapia u tých detí, u ktorých je nízka hladina rastového hormónu, tak samozrejme, aby získali normálny vzraz. Avšak veľmi rýchlo sa ukázalo, že rodičia tlačia na lekárov, aby ho predpisovali ten rastový hormón aj deťom, ktorí nemajú žiadne problémy s rastovým hormónom. A tá snaha je, a dokonca v Spojených štátoch už je viacej tých predpisov na takéto využitie rastového hormónu, aby, viete, no, chcú mať deti, aby boli vysokí, chlapci, aby boli vysokí. Lebo v spoločnosti podľa rodičov sú úspešnejší. Pričom to nie je lacné, tie dávky toho rastového hormónu, taká liečba by bola efektívna a zvýšila ten raz o nejakých 5-6 cm, to vyjde zhruba na takú dobrú súkromnú školu finančne, ekvivalentne. Čo si podobné je povedzme s látkami, ktoré sa vyvíjajú na povedzme boj proti Alzheimerovi. Proti, alebo senilite, jednoducho na zlepšenie kognitívnych schopností. No tak môžu brať aj ľudia mladí s predpokladom, že tá istá látka, ktorá u zabúdajúcich ich dostáva do normálu, tak u normálnych ľudí bude dostávať v tej Gaussovej krivke na opačnú stranu toho spektra. A tomu sa hovorí vylepšovanie v odbornej terminológii, human enhancement. A doteraz je to hlavne, no tak viete, aj okuliare sú formou vylepšovania, hej? V tomto prípade už zrak, ale niekto mal, že má dobrý zrak a ešte chce vidieť, ja neviem, do väčšie diálky, ďalekohľad, hej? To je už vylepšenie. Hej, toto je terapia a ďalekohľad je vylepšenie. Ale princíp ten istý. A takto je to s chemickými látkami mnohými, hej, ale protézy môžete považovať za vylepšenie. Alterapia, a potom bol veľký napríklad, hej, veľké debaty etické, do akej miery, povedzme, na, sú všelijaké látky na zlepšenie sústredenia, chemické študenti možno to poznajú. Hej, my tak používame také legálne, ako je káva, a takéto. No ale si predstavte, že nejaký test, nejaký pohovor a z 200 alebo 500 uchádzačov môžu prijať jedného alebo dvoch. No a tí nadopovaní sú lepšie koncentrovaní a možno lepšie odpovedajú na ten test a majú výhodu. Je to akýsi kognitívny doping a vzniká tu podobný morálny problém, ako je doping v športe. Je to férové, nie je to férové. Nemali by všetci brať potom ten kognitívny doping, keď idú na nejaké pohovory. To je potom je taká otázka, že lekári sú tie látky na tú pozornosť. V závere spomeniem našu knihu, ktorá nedávno vyšla a o ktorej bude debata na budúci mesiac a poľskí kolegovia z Varšavskej univerzity tam rozoberajú problém. Hej, lekári majú tie dlhé služby, povedzme, že taký neurochirurg, ktorý má dlhú službu a teraz si zoberie látku, sú látky, hej, sú lieky proti narkolepsii, sú lieky, ktoré, hej, liečia vlastne to náhle upadanie do spánku. Ja som mal v Amerike takého šéfa, on naraz ničal nič na prednášku. Padol a začal chrápať. A raz sme tam boli na jednej prednáške, nositeľ Nobelovej ceny a sedeli sme v predných radoch a teraz uprostred prednášky nositeľ Nobelovej ceny on takto odpadol a začal chrápať. Hej, to bol strašne trapný kontext, no ale to bola narkolepsia. Hej, narkolepsia, ktorá sa lieči, je to dôsledok toho, že vám tam v mozgu nejaká koncentrácia látky klesne a chémia sa to tam doplňa. No ale tieto látky sa používajú, sa nasadzujú pre letcov, povedzme, aby vydržali a nezaspávali, by boli koncentrovaní lekárov v dlhých službách a tak ďalej. Chirurgovia to berú. A teraz neurochirurg to zoberie, nezoberie. A teraz urobí operáciu. A teraz robí operáciu, tí poľskí kolegovia riešili problém, že
Ako to je správneho hľadiska, keď lekár, povedzme, nezobral takúto látku, operácia nedopadla dobre a rodičia povedia, je to jeho chyba, mal zobrať takú látku, aby lepšie odoperoval. Čiže toto sú už to, čo sa zdá ako science fiction, sa môže odohrávať už v realite a prinášať právne a etické problémy. A teraz si predstavte, že za každou chemickou látkou vlastne môže byť gen. Tak ako teraz sú chemické látky na zlepšovanie mysle, tak samozrejme oni ovplyvňujú zvonku tú koncentráciu nejakého neurotransmitoru, nejakej substancie mozgovej. No ale normálne v mozgu sú tieto neurotransmitory produktami génov. Čiže ak my by sme ovplyvnili zasahovanie do génov tú produkciu, tak nepotrebujeme zvonku brať chemické látky, ale vylepšíme kognitívne takého človeka priamo cez jeho gény. A tak ďalej, a tak ďalej. Génový doping. Jedna z veľkých otázok, či v súčasnosti sa nevie, či už sa používa genový doping, alebo nie. Vie sa, že teoreticky je to možné, ale agentúry všeličo robia, ale pravdu povediac, pokiaľ viem, nie sú schopné identifikovať genový doping. To znamená, že keď dosvalovám niekto, jak je ten princíp genovej terapie, strekne geny na, povedzme, APO, geny na zvýšenú produkciu ako červených krviniek. A ešte to môže byť vaša vlastná DNA, samozrejme, takže jak to oni zistia, jak to odizolujú. No a teraz si predstavte, že to všetko sa dá robiť na úrovni zigoty. Nie na úrovni, že do svalu sa pichne gen, ale do zigoty a začnú sa vyrábať ľudia takéhoto typu. Takže toto je ten kríž, ktorý má také 4 sektory. Jeden je somatická genová terapia versus zárodočná genová terapia, teda terapia tých pohlavných buniek. A potom máte zase vylepšovanie somatické v somatických bunkách alebo v zárodočných bunkách vylepšovanie. Čiže máte 4 kombinácie. A čo urobil ten Číňan? Fakticky on urobil to najhoršie. To, čo je tu napísané Germline Gene Enhancement. On tvrdil, že robil to žlté, ten Germline Gene Therapy, pretože to, čo tento Číňan robil, jak sa to má čítať, tak nejak. Ale po našom hejanku v anglickej transkripcii, ale čítať by sa to mal asi ináč vyslovovať. Tak on vlastne urobil to, že tvrdil, že chce zabrániť tomu, aby deti v rodine, kde otec má HIV vírus, neboli infikované, aby znižil riziko možné infekcie. Takže ich urobí geneticky imunnými voči HIV vírusu, lebo je taká známa vec, že HIV vírusy musí na povrchu bunky sadnúť na tie receptory, to sú tam tie čierne čudlíky, čo trčia. A existujú aj prírodzeným schonom, existujú mutanti, ktorí to nemajú a sú prirodzene rezistentní voči HIV infekcii. Myslím, že prvýkrát sa to pozorovalo u tých kenských prostitútok, ale nie som si istý. Vyskytuje sa viacero verzií tejto odolnosti voči HIV vírusu. Čiže on urobil, že vystrihol gén, alebo to bol teda cieľ, vystrihnúť gén, ktorý kóduje tie receptory na povrchu buniek, na ktoré si sadá HIV vírus. A urobiť to v zigote, to znamená, že deti vzniknuté z umelého oplodnenia takýchto rodičov budú odolné voči HIV infekcii. A tak vznikli Lulu a Nana. Detičky sa naozaj narodili, to nikto nechcel veriť, že si to skutočne niekto trúfne. On to pred rokom teda oznámil,
že to urobil. Tá práca nikdy nebola publikovaná. Toto je screenshot, čo som urobil z jeho prezentácie, ktorú mal na konferencii v Hongkongu, kde tam ukazovali, jak to urobil a nejaké dôkazy. No neskôr sa ukázalo, no potom zmizol. No dneska vlastne nevieme, kde je. V domácom väzení z univerzity ho vyhodili. A medzi tým samozrejme sa celá verejnosť zhrozila, odborná. Pretože nie, že by to bolo v princípe niečo zlé zasahovať do línie pohlavných buniek, ale nie v tomto štádiu poznania a v tomto štádiu tých technológií. To je skutočne veľmi riskantné. Ukazuje sa, že zrejme aj on podcenil to riziko, pretože podľa všetkého nepodarilo sa mu tým CRISPRom urobiť tie presné zásahy, ktoré teoreticky sa dajú urobiť. Ukazuje sa, že v praxi tie zásahy neboli také. Ukazuje sa, že jedno z tých dievčatok vôbec nie je odolné voči HIV. To netrafilo. Teraz nevieme, kam sa to trafilo, čo je poškodil. Zároveň sa objavili práce dávnejšie. Teraz tu hovoríme o tom vylepšovaní. Že u myši, keď ich zbavíte takto toho génu, ktorý spôsobuje citlivosť voči infekcii HIV, lebo sa robili takéto pokusy u myši, že sa im vysekli tie gény, tak tie myši sa stali, tuším, o tretinu inteligentnejšie v tých myšacích testoch. Neviem, čo presne tie testy obsahujú, behanie po labyrinte, alebo čo. Hej, chytrejšie. Čiže v istom smysle on urobil genetické, dedičné, kognitívne vylepšenie. Ak je to tak? Nevieme, to sú len dohady. Ale tie sa ukázalo, že tieto zásahy do toho génu, ktorý koduje ten receptor, skracujú život. A to už máte etický problém. A to aj to vysvetľuje celý ten problém, ktorý súvisí s týmto zasahovaním do genetickej informácie, hlavne keď to robíte na pohlavných bunkách. Že vy môžete aj vylepšiť, ale súčasne môžete aj poškodiť. Napríklad ten istý gen, ktorý spôsobuje teda gen vystrihnutie toho úseku DNA, ktorý spôsobuje odolnosť voči HIV infekcii, spôsobuje, zvyšuje infekciu, citlivosť voči infekcii západonilskej horúčke, ktorá je takisto neliečiteľná choroba, takisto smrteľná. Čiže tým chcem povedať, že ten vzťah medzi zásahom do génov a jeho dopadmi môže byť veľmi, veľmi komplikovaný a môže byť aj, že ten istý gén môže byť zodpovedný za kladné vlastnosti, ale súčasné aj za záporné vlastnosti. Je to veľmi jemná, povedzme, hustá a veľmi jemne nastavená sieť interakcií medzi génmi ako viacerými a aj tým organizmom, čo sa deje a zasahovať do toho bez nejakého poriadného poznania tých dopadov a dôsledkov je veľmi, veľmi nebezpečné. Čiže ja napríklad som principiálne za to neodsúdiť túto možnosť, ale beriem vážne tie výhrady. Toto je jedna kniha No Game of Species. Viete, to sa možno deje, ale to označenie GMO, už keď sme pri tom, je nepresné. Dokonca aj v tej legislatíve, lebo GMO sa vzťahuje na prenos, tak ako je tá klasická génová terapia, na transgenové zvieratá, že na prenesiete gén, povedzme, z iného organizmu do iného organizmu, z iného biologického druhu do iného biologického druhu a takto sú GMO ako definované. Tuto vy neprenášate žiadne gény. Vy opravujete preklepy tej istej DNA, ktorá tam je. Tak napríklad niektoré geneticky zeditované rastliny v Spojených štátoch, tá agentúra, ktorá to má kontrolovať, FDA,
hej, a povoluje GMO a trvá to roky a stojí to strašné peniaze, tak povolila, respektíve odignorovala tieto geneticky zeditované organizmy s tým, že legislatíva sa týka GMO a geneticky zeditované nie sú GMO. No ale to neznamená, že to je bezpečné. Pretože aj zeditovanie genetickej informácie môže byť nebezpečné. Možno niekedy nebezpečnejšie než púhé GMO organizmy. No a na záver, Čína. Nevieme, čo sa stalo s čínskym vedcom. Ale ja som možno minule ukazoval, niekde na nejaké prednáške som ukazoval taký záver z YouTube, kde sa pýtali jedného čínskeho vedca, interviu robili na tieto zásahy do DNA. Sa ho tam ten americký novinár pýta, že no čo hovoríte, že je to hra na Boha? A na to ten čínsky vedec. Ha! To bola jeho odpoveď. Čiže na jednej strane je to taká silná metafora a aplikuje sa často na všeličo. Na druhej strane, ako pre mnohých ľudí, táto metafora nič neznamená. Nedávno, keď Číňania teraz si popol zdánlivo na verejnosti za tieto pokusy, tak v Rusku sa objavil vedec, ktorý rovno povedal, že to ide urobiť, ide opraviť gény v zygote, genetické ochorenie, ktoré spôsobuje hluchotu. Našiel také páry niekde na Sibíri, kde sa dedične dedí hluchota. Hej, tým sa chce vyhnúť tej námietke, že kým ten Číňan nerobil terapiu, ale vylepšenie, tak on bude robiť terapiu, čiže splní jednu z tých etických námietok. Hej, a my, keď už mám strašiť, podľa určitých informácií sa už v Rusku uskutočnil akýsi tajný meeting biológov, kde preberajú tie možnosti vytvárať geneticky editované deti. Údajne v tom je aj zaangažovaná najstaršia Putinova dcéra. No, keďže v takých štátoch ako je Čína a Rusko sa k nejakým veľkým informáciám človek nedostane, tak stále nevieme, do akej miery sú to konšpirácie a do akej miery sa máme vážne obávať. Každopádne je to téma, ktorú musíme sledovať, musíme sa nad ňou zamýšľať, týka sa aj nás. A ako som už povedal, ja osobne zastávam názor, že nie je dobre to paušálne zakazovať, ale naopak je potrebné sa postaviť k problému čelom, to je aj v týchto článkoch, ktoré tu uvádzam, ktorých som písal, alebo spolu aj s profesorom Kaplanom z New Yorkskej univerzity. Si myslíme, že aj ten európsky postoj, tá snaha to uvaliť, akési embargo, je nezmysel. A to kvôli tomu, že jednak je to nekontrolovať, je to nerealizovateľné, je to gesto, ale to nie je ako kontrola atomových zbraní. To neodkontrolujete. Čiže treba hľadať veľmi sofistikovanú, zmysluplnú a prakticky realizovateľnú reguláciu týchto pokusov na jednej strane a zvažovať, nevyhodiť a nezakázať, povedzme, tú možnú genetickú terapiu, a to aj terapiu dedičnú tých pohlavných buniek, aby sa neprenášali tie genetické choroby do ďalších generácií a nezakazovať ich s poukazom na to, že tá technológia môže byť zneužitá. To nestačí. Každá technológia môže byť zneužitá. To nemôže stačiť ako argument, aby sme ju zakázali. To neznamená, že ju nemáme regulovať. A to sú niektoré tie práce, ktoré som tomu posledné roky venoval, a to, čo aj spomenie Jozef, tá vľavo je knižka, ktorá nám teraz vyšla nedávno z minulého projektu ešte, kde je aj tá práca tých Poliakov, ktorí riešili toho chirurga s tými vylepšovačmi, a najnovšie číslo Filozofie, kde tiež riešim otázku
do akej miery, povedzme, ten fenomén editovania génov môže ovplyvniť samotnú filozofiu. Lebo ak si uvedomíme, že ak gény dizajnujú naše kognitívne schopnosti a do určitej miery vytvárajú to, kým sme, a teraz to editovanie a tie pokusy aj poznávania génov zodpovedných za vývoj človeka a jeho kognitívne schopnosti sa pomocou moderných technológií budú vedieť lepšie a lepšie skúmať a definovať, tak potom filozofia, ktorá definuje človeka tým, že špekuluje od čias rannej antiky o tom, čo je človek, a zase sú to len špekulácie o špekuláciách, sa neocitne v podobnej situácii, ako sa ocitli filozofovia, keď meditovali, jak vyzerá vesmír a svet, ale skutočnú odpoveď priniesli až kozmologovia, moderná fyzika, astrofyzika a tak ďalej. Možno sme teraz, ako my filozofovia, na prahu akejsi podobnej revolúcie, že naše špekulácie o ľudskej prirodzenosti budú empiricky testované tak, ako špekulácie o počte svetov filozofmi. Ďakujem. A naša katedra, ešte reklama, našej katedry a našho centra pre bioetiku. A tým končím.